Dbaj o svoj zrak. Zrak nám poskytuje viac ako 80% informácií o okolí. Preto je veľmi dôležité starať sa oň počas celého života. Niekedy niekto z tvojich blízkych ide na kontrolné vyšetrenie zraku. Môže to zahŕňať podanie kvapiek lekárom alebo sestrou. Kvapky rozširujú zrenicu, čo umožňuje lekárovi presne vyšetriť oči. Bez týchto kvapiek by vyšetrenie nebolo možné. Kvapky spôsobujú, že zrenice zostávajú otvorené bez ohľadu na intenzitu svetla. Tento jav sa vedecky nazýva dočasné paralyzovanie svalov zvierača zrenice. Po niekoľkých hodinách tento efekt ustupuje a zrenice opäť reagujú na svetlo, rozširujúc sa v tme a zužujúc sa na jasnom svetle. Zrenice regulujú množstvo svetla, ktoré sa dostáva do oka. Svetlo je energia. Čím viac svetla, tým viac energie je absorbovanej sietnicou. Normy bezpečnosti určujú, koľko energie je bezpečné pre zrak. Po použití kvapiek sú oči viac vystavené škodlivému pôsobeniu svetla. Najsilnejším jeho zdrojom v našom okolí je slnko. Slnko vyžaruje obrovskú energiu, ktorá môže poškodiť sietnicu. V normálnych podmienkach zúžené zrenice chránia pred slnečným svetlom, ale po podaní kvapiek je táto prirodzená ochrana vypnutá. Aby sa chránili oči po podaní kvapiek, stačí nosiť slnečné okuliare. Toto jednoduché opatrenie môže zabrániť poškodeniu zraku. Je dôležité, aby si informoval ostatných o tomto nebezpečenstve. Pamätaj, rozšírené zrenice, ktoré nereagujú na svetlo, predstavujú nebezpečenstvo. Chráňte svoje oči a informujte ostatných o tomto riziku. Nosenie slnečných okuliarov po podaní kvapiek je veľmi malá námaha, ktorá môže ochrániť vaše oči pred vážnym a trvalým poškodením. Starajte sa o svoj zrak a zdravie svojich blízkych.